No a Paolo, on bol vždy taký na svoje veci, on mal strašne si potrpel a keď prišiel do LA, ja som tam už bol 4 alebo 5 rokov a prišiel a kúpil si Bentley, tak chodil ja a Bentley. To sme si vždy robili srandu. Ja som nevidel nikdy čistejšie auto než to jeho. A samozrejme ešte to sa mu nepáčilo, tak si tam dal nejaké spoileriky, kolesa veľké, no a zobral malého Lukasa, mal asi 3 roky vtedy, zobral, že ide si umyť auto, ale neviem čo, lebo bolo úplne čisté, ale išiel na umývarku. No a on vybehol, že ide zaplatiť umývarku, že sa vráti a samozrejme malý mu zavrel okno. No a ja prvé, čo by som spravil, že má tam trojročného syna, no tak by som chytil, choď na druhú stranu, nejaké kladivko, ťukol by som a otvoril by som dvere. No a on Paolo celú umývarku úplne zabrzdil a on to okno nerozbil a on hodinu a pol prehovoril Lukaska, aby otvoril ten, aby stlačil tento gombík. Samozrejme, Lukasko si je vychutnával a všetko mu vrátil, čo mu Paolo robil zle. A po hodine a pol a 5-kilometrovej rade na umývarku nakoniec malý otvoril gombík, ale to sklo nerozbil. Asi tak, no. Takže to bolo Paolo a Bentley, no, takže on to auto miloval úplne, takže... No, ale prišiel domov a tiež taký znova z umývarky došiel a celé naleštené a malý, hej, tatino, už si doma, dole bola taká kôra zo stromu a on chytil do ovýho hrsti, hej, tatino, sa tak teším a tak to hodil do auta. A keby mal Paolo vlasy, ak nemal, tak podľa mňa by vyzeral jak Don King tej chvíli. Takže v tom on bol taký, že na svoje veci mal strašný, tak si potrpel. No.